Artizánske očakáva príchod Vianoc už vo sviatočnom šate. Na prvú adventnú nedeľu sa všetka nádhera, stromčeky a topánka rozsvietili na mikulášskej slávnosti. Začala sa pri Betleheme, pri ktorom občanov už po tretí rok privítal primátor Jozef Božík. Po požehnaní Betlehema kňazmi Petrom Hraboveckým a Robertom Flamikom a tichej modlitbe sa dav presunul pred Dom kultúry. Pred pódium asi 3000 partizánčanov netrpezlivo očakávali vzácnych hostí. Aj tí najmenší vedeli, na koho tu čakáme. Na Mikuláša. Čakám na Mikuláša, ktorý príde s darčekmi. Po rytmickom tanci dievčat z centra voľného času Relax pritlačil na pódium ťažký balík roztopašný aniel a zakrátko sa vo svetle reflektorov za radosného pokriku detí objavil aj Mikuláš. Spoločne vyrozprávali legendu o tomto svetom mužovi, ktorý pomáhal chudobným a dnes obdarúva poslušné deti. Všetkých naplnili radosťou, keď spolu s primátorom dali pokyn na rozsvietenie vianočnej výzdoby mesta. 2, 1 a nádherná vianočná výzdoba nášho mesta. A o čo je bohatšia oproti predchádzajúcemu roku? Do vianočnej výzdoby v meste Partizánske pribudol adventný veniec, ktorý je poprvýkrát súčasťou vianočnej výzdoby. Jeho dĺžka je viac ako 39 metrov. Dnes sme mali možnosť zažať prvú sviečku a som presvedčený, že tak ako postupne budeme zapínať ďalšie sviečky a bude sa blížiť termín Vianoc, tak tá atmosféra vďaka vianočnej výzdobe, vďaka dnešnému podujatiu bude opäť o čosi krajšia. Aký by to bol mikulášsky sviatok bez nadielky? Vyše 1800 čokoládových adventných kalendárov našlo za niekoľko okamihov svojich adresátov. Sladký darček posmelil aj tých najmenších drobcov a láskavému deduškovi prišli zarecitovať a zaspievať. Na začiatku decembra príde opäť čas, keď čižmičky vyleštené v okne sú u nás. Kto bol dobrý, ten sa má, ten sladkosti zostáva. Kto však cez rok neposlúchal, tomu čertík z čižmy kúka. Preto, milé detičky, poslúchajte mamičky, aby v ten deň Mikuláša bola sladkosť iba vaša. Nebeskí poslovia im nie len poďakovali, ale ochotne sa dali so svojimi novými kamarátmi aj vyfotografovať. V tmavej noci na ceste domov sprevádzali deti a ich rodičov blikajúce hviezdičky a aj slova svätého Mikuláša a aniela, ktorí majú pre nás všetkých takéto prianie. Ja by som chcel popriať všetkým ľuďom v Partizánskom, ale aj všetkým iným ľuďom na Vianoce veľa pokoja, radosti v srdci, aby boli na seba dobrí, pretože potom budeme naozaj šťastní a spokojní. Takže šťastné a veselé. A ja na Mikuláša prezradím také tajomstvo. Milé deti, 5. decembra večer si do svojich čižmičiek nezabudnite dať list pre Ježiška, lebo Mikuláš mu ho určite doručí. Tak nezabudnite a všetko dobre. Ahoj!